Milí priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšej časti nášho seriálu Ako vidíme. V predošlej časti sme zostrojili telo našej postavičky a model jej očí. Teraz zhotovíme ovládací mechanizmus očí a vysvetlíme si, ako oči vnímajú priestor. Z tvrdého kartónu vystrihneme jeden diel tvaru písmena T a dva diely tvaru písmena I. Pripínačikmi ich zopneme dokopy, tak ako to vidíte na zábere. Hroty zahneme kombinačkami. Obe ramená sa majú voľne pohybovať. Konce ramien mierne zahneme vo vzdialenosti 1 cm od konca. Práve tam prilepíme naše modely očí pomocou lepiacej pásky. Oči už stačí iba položiť na držiak a môžete nimi hýbať koľko len chcete. A tu sú naše výtvory. Do začiatku prv než nájdete správnu techniku, vám možno budú oči škúliť, ale potom to pôjde ako po masle. Pohyb očí je síce dôležitý, ale ešte dôležitejšie je správne videnie oka. Je náš model funkčný? Pred model očí sme postavili zapálenú sviečku a na zadnej strane na priesvitnom papieri sme pozorovali obraz sviečky. Dierka v oku nám predstavuje zreničku a priesvitný papier zase sietnicu. Prečo je však obraz prevrátený a plameň vidíme naopak? V skutočnosti je obraz na sietnici naozaj obrátený. Do správnej polohy ho napriami až náš mozog. Oko síce vyšle signál, ale spracúva ho mozog. Vidíte teda, že vidíme nielen okom, ale aj mozgom. Všimnite si ešte jednu zaujímavú vec. Ak je plameň blízko očí, každé oko vytvára iný obraz. Obrazy sú akoby posunuté. Ak je plameň ďalej od očí, obrazy sú viac podobné. Pomocou dvoch očí dokáže teda mozog odhadnúť, v akej vzdialenosti sú od nás predmety. To je základ priestorového vnímania. Túto skutočnosť si dobre zapamätajte. Budete ju potrebovať pri našich ďalších experimentoch. Na záver musíme povedať, že skutočné oko je oveľa zložitejšie a obsahuje dôležitú očnú šošovku, ktorá pracuje na inom princípe. Pre náš účel vysvetlenia priestorového videnia a obrátenia obrazu nám náš model celkom stačí. Náš model pracuje na princípe dierkovej komory alebo kamery obscury. Na tomto princípe fungovali prvé fotoaparáty. A tým sa s vami lúčime.